Jeho symbolmi sú už po celé veky rieka Hron, ľudová kultúra, ale hlavne majestátna kráľová hoľa. Za posledné roky sa samozrejme aj Horehronie zmenilo. Ale možno práve tu sa podarilo z dávneho spôsobu života zachovať viac ako inde. V Helipe sa napríklad predovšetkým zásluhou členov folklórneho súboru a v rámci neho najmä aktívnych a životaschopných príslušníkov tej najstaršej generácie dodnes darí udržiavať aj zvyky, ktoré sa inde zo života už pomaly vytratili. Na Veľkú noc na Herbe bolo viac zvykov. Bol Zelený štvrtok, Veľký piatok, zaviazali sa zvony a v sobotu ráno o 3. alebo o 4. už sa išli dievčatá umývať do potoka, aby boli šikovné, zdravé, pekné, ale taktiež aj starší ľudia, nie len oni mladé dievčatá, ale aj starší sa išli umývať, lebo vravili, že tej vode sa pripisuje moc, že prináša zdravie. Na Zelený štvrtok o polnoci sa stalo, kone sa zobrali z dostani von a buď do potoka, alebo do Hrona. Okupanti, že by tie kone ako... Bola keď povedali, že zdravšie budú statky konie, keď sa okupujú na Zelený štvrtok. Bola kedy bolo veselšie ako teraz. Teraz len každý hľadí do lady na televízor a oni keď boli zabavy, aj na Veľkú noc bola zabava. O polnoci, tak keby bol kanon, vystrelil, ani ducha na zále nebolo. Všetko tekalo, dievky, nohy, lebo už parobci išli. Ale my, keď sme boli mladí, neznali sme sa, kde sa máme skryť. Jeden je našo, druhý je dole Mházu. Ale keď zbadali nás parobci, také nás chytili. A do potoka nás vedli. A sme králi nás videli. Nie jak teraz. A sme už hostinu veľkú robili. Keď sme aj chudobní boli, ale tá šobra všade bola, aj vajca boli, aj tie palenočky bolo. No veľa sme pohostili a tak sme sa hrdili, keď nás tak tuho pooblievali. A ešte aj naše matere. U nás na NP sú ešte tieto zvyky sa zachovávajú. Tí chlapci folkloristi prídu, nikdy nás neobídu, okúpu nás poriadne, no a ten pondelok to je taký ako už, že šalený deň, my to povieme. No ale dobre je, no mne sa to páči. Mne by sa nerada, od pondelok je úplne okúpaný. Ďakujeme, chlopci, že ste prišli nám dievky okúpať. Kedysi mal život na Horehroni svoje presné pravidlá a prísny poriadok. Súviseli s vierou, tradíciami, zvykmi, ktoré sa jednoducho museli dodržiavať. Na Veľkú noc vždy museli uvariť šoudru, upiecť koláč, poriadne pooblievať všetky dievky v dedine a samozrejme zaspievať, aby až na Kráľovej holi bolo počuť, že v Helipe slávia veľkonočné sviatky.